Vašovo Alžbeta. Takže včera v noci ste sa ponáhľali niekde a čo sa vám stalo? Prišiel ten veľká voda a ďakujeme Cigóňovi, dedine, ste pomohali. A ja som sama doma, aj ona, všetci sme sama, nemali sme kde ísť. Aj starostka bol tu, aj manžel, stále chodil dole, hore a pomáhali, Cigóni pomáhali, to môžem povedať. Dala som vrecka, syn ma dal ten piesok, ako behala som vonku, nevedela som, že kde behom, donesiem vrecka, alebo spadla som do kanále. To čo môžem robiť, som už 64 ročný. A čo sa vám stalo? Joj, a spadla som, spadla som do kanále, lebo bol otvorený, lebo prišiel už voda vonku. Spadla som tam a no, veľko naďújam, hoď mondjak. Palec. No, palec mi a köröm leszakadt, ten palec, toto všetko išiel dole. Dobre. Ďakujem pekne. Dobre moje. Aj palec, čo nevedela. Už mám aj dobre, hej. Jo, ale ešte stále to vidno. Jo, to už ide hore, lebo išla som do lekárovi a kika parta nožom, ide, taký veľký bol. Pán doktor, ja už sem neprídem, lebo už mám 200 tlak. Nešla som ani raz už potom. Mám dobrý. Trošku ešte boli, ale to nevadí. Ja som si myslel, že to už bude úplne... Ale povedal pán doktor, že pani, vy máte hore veľmi časte. On zomrem manžela, pozeral na mňa. Jo, ma pevne vedie. Nemá. Viete čo, my by sme vás poslali do databázy hercov slovenských, amatérských. Čo poviete na to? Lebo vy ste fantastická, naozaj. Celý denina, keď robíme faršangový ples, ja stále prvú cenu dostanem. Ako ide... No vidíte, že nehovorím ani hlúposti, že na to máte sklony potom. Kamarátkom tam býva dole a my stále, keď ide nejaký seriál televízie, ja to urobím a idem. Taký šlapka som bola. No Taký viete, malý čo, my by sme sa suknička. prišli pozrieť naozaj, lebo jedna vec, ako nemyslíte si, že teraz to hovorím ironicky, ale máte na to talent. Ja ju povedali. Keby ste mali zahrať nejakú takú typickú staršiu pani na vidieku, to by vám išlo fantasticky. Ja to viem. To by vám fantasticky išlo. Ja neviem, nemôžem ísť, lebo ani lekárovi nejdem, lebo keď, trastiem, idak je švaďok, ide na nervy a mám naraz 200 tlak. Nejdem nikde, len tu a doma a tam. A tieto faršangové dni, tie ako vyzerajú? Joj, veľmi dobre. Natočený, ale nevieme, kde je páska. Takže máte nejaký súbor potom, kde vy vystupujete? No, ten ňukdiašok dohodky, ideme tam, máme takí dohodcovia, robíme ten faršangový ples, to ideme my dvaja, stále urobím taký seriálny, čo má, môj kapitán bol ten seriál a ten Neger, Kinta Kunte. No nevedela som, čo dať na nohu. Dala som toto dole, ten, čo páska bol tu. A keď išla som tam, a to bol originál. No, dala jeden, prvá cena stále mám ja. Skrini stále taký, mám pohári od čuda. No, my tak Ja sa ani robíme. nečudujem. Aj to, keď ste nám vtedy povedali pred kamerou, to podľa mňa to je... Vy ste respondent roka, naozaj. Nemá. Ak budeme mať takú súťaž, že respondent roka, tak vás tam navrhneme 100%. Ja nejdem nikde. Ja nemôžem ísť, lebo ani zuby nemám už. Ale o to je to autentická. Keď povedali, viete. že išiel aj šofér buso, aj autobus, ten slečna mi dal. Čo tu robíš, Moni? Katka. To som ja. A Sonia pravda, že ja som ja. Tá smejú všetko. Išla som tu do temetésre, anyuka oddal. Azt mondja ma, hogy Erzsi néni, maga sztor pozsomba. No én? No olyan szeretnék lenni, mint a Markizóban a szuszedja. Jaj, de az az Ildikóval vala Francisekkel. No nekem ez a tempóm, no. No, nagyon jó. Tehát akkor még önnel is vállalna valami ilyesmit? Jaj, azt mit? Hát, hogyha lenne valami. Sose lehet tudni. Hát a barátnőm a biztos. Ma mi egyszer olyant is játszottunk, mikor mi oroszok voltak itt, tudja. Felöltöztünk szépen én nagy kufajkába,
bekettem a fejemet kötéssel, vér volt rajta, azt akkor mentünk danolni, hogy puszta néma táj, de ma fájcsím hoztam, ma nem tudok énekelni. De ott plakala celý kultúrház. Tak Hej. nagyon jó volt. No, hovorím, viete vybrať z tých ľudí to, čo Jaj, treba. keď povie, že Erzsi néni a Marika néni, tam ideme, celý dedina je tam. Na moju dušu to pravdu poviem. No. Joj, ale keď ona, mamička povedala, že Erzsi néni, maga sztorpozom, jó, nem mondjuk, hol, mibe? No én konyhából senki sebe nem menik. Azt mondjam, hogy ilyene. No, dobre, no. Čo môže No a robiť? ako sa to zmenilo? Podarilo sa, vidím, že už vlastne už je domček v No, pohode. kričali sme za susedkom, že nemáme ani cesta, nevieme ísť vonku. A potom už prišiel aj Izéja, staroska, a už dali trošku toto, ale to je nie dobre vyzeralo. No nevyzerá to dobre, ale tak keď sme tu boli, ja som toto videl po prvýkrát No. vtedy, tak to bolo niečo... Dobre nenormálne. vyzeralo, dali sme kvety, všetko bol taký krásny. Teď prišiel voda, tak ničí všetko, čo môžem. Jo, nemoj, ideš droga, ďarekem nemá. Koho nám viete povedať, kto No. vám vtedy pomáhal? Pretože v tom rozhovore ste spomínali, že vám sem prišli pomáhať nejakí Rómovia. Len a cigoňo, kafaluvo, Romovia. Keď som spadla tam, sama som bola doma, lebo cerka išiel do roboty. No, trošku som zaspala, lebo noci už neviem tak spať. A bránu mi verali. Mama, aj núčatka bol tu. Spadla som tam. A neprišiel nikto. Čakom, pomôžte mi. Dve cigoň, nie tu bol. Máme radi cigojnom, ja nemôžem nič povedať, lebo sem hodia, no niečo dám, čo no, pomáhajú. A falubu nem jöttek. Tam hore neprišiel ani jeden pýtať, že ste aj vy sama, aj tam druho je sama. No, behala som, lebo my máme veľa vrecko. A nemal nikto nič. Takže No. vy ste ešte zabezpečovali tie veci. 60 kusov vrecko, preto som spadla tam, lebo behala som tak, ako neviem, že čo. Takže vy ste chceli pomáhať ešte iným a nám Pravda, sa to že vypostilo. my máme, lebo manžel bol agronóm. My máme mali pôdu, všetko a dali sme tam hore na padloši. No, povedali, že joj, príde veľká voda, nemáme ani vrecka. No, ja som išla do hore, dala som 60 kusov. Pravda, že keď 60 kusov vrecko nosíš, tak nevidíš. Behala som a tam bolo. Hore už voda. Ale pán doktor povedal, pani, taký čas ešte nerozumiem, že bola, že no, nám törtel. No, Mali ste hore mám, mondom, Prihliadajú. No. Viete nám povedať niekoho, kto vám vtedy tak pomáhal? Lebo by sme ešte išli za nimi. Kto? Niekto, kto vám pomohol. Kristinóna Kazura Megezi, Kišianko. A Kde Zika oni tu. bývajú? Teraz chodia tam. Kristina! Otthon van-e az urád? Kristina! Csak kérdezem, hogy otthon van-e? Menekülhetnéd egy cseppet? Küldjed, meg kis Jánkot is. Nem baj, csak akkor az uradot. On vie po Ale slovensky kúsok? Kúsok vie ten pán po slovensky? Ó, biztos vie. Ó, biztos vie. Ale ten štýl, akým vy to podávate, Ajaj. nemá nikto šancu. Nie? Nie. To, ale bola som taký herec, lebo robila som zohradníctvo, mala som 26 žena. A keď už mali takú trošku lenivý, tak doniesla som pol liter, dala som na hore. No, keď príde, tam môže piť. Mali sme dobre bolo tu. Taký krásny paprika, paradajky, kapusta, všetko mali sme tam. Teraz už len burina. Len burina mám. Tak áno, zdevastovať. Odišla som, do Uhodka som mala, záhradník mi aj. Teraz môže povedať, že no Eržika, keď ste odišli, nebude už nič. No, a ja zaslúžim ten trošku doma. Áno. A čo sa týka rodiny? Mám, tu je jeden syn, aj tam dole jeden syn a dcerka mama. Čiže 3 deti. No, 3. Každý tretí drom. Každý tretí dom Dom je, no. je moje. Čo má aj svoje výhody a nevýhody.
Tak lebo potom pás musel asi všetky, nie kúsok. No, vedie mu ešte aj kotol, všetko. Vrátali strednému. Aj Teraz na má drevo, aj na ten väčší syn Ďare, teraz môj deček, ďare. bude. Gyere ma hívlak! No nechce. Csak kérdeznek tőled valamit, nem vesznek fel semmit. Nebudeme točiť, poďte na chvíľu. Megkérdezik, hogy te húztál engem ki, gyere majd ide. Na, te Veď voltál. ste pomáhali, urobili Gyere. ste čin, ktorý si zaslúži Gyere, gyere! No, Tudod, hogy én nem beszélek. to nemusíte hambiť. Ajaj, Bolo asi kričala pred som, že De valaki fordítsa Molly neki. ha terzsik elé kúsok po slovensky poviete tak, ako viete, dobre? Slyšeli Ja vám- ste, že ja vám kričí, pomôžem. No, mondja valamit, én nem tudom. Gyere ma mondjad neki te. Tuncete Szlováku? Nem. Kúsok viete po slovensky. Neviem ani, no, len trošku. No. No, boli sme tam pomáhať, Igen. hore, a prišli sme dole. No. Tadiaľ a ten dom, Pani. ako to pani, Pani, tam bola ten, Na šakte. kričala. A ja som bola ešte jeden chlap a išli sme tam a tak. Nechaj, ale silne ste im dali. Bola ťažká. No, mám 90 kilo. Máte 90 kg, ale nevidno. 100. No, aj 100 Ale mám. to je dobré. Držite sa aspoň dobre, to je v pohode. No, azt nem hitték el. Azt én mindig azt mondtam, hogy nekem a parasztok nem segítettek, csak a cigányok. Mert tik voltatok, tik szaladgoltatok minden halszó. Mikor szaladtam a zsákval is, a pajtóból. Akkor megfogtad a szaladtól, lemittél mindenkinek. A bolo Ez to, igaz volt. bolo to ťažké, áno. A čo vtedy človek cíti? Vie to celé tak prežiť? Alebo vlastne koná, čo uzná za vhodné? No, nervóz. Nervózni ste boli. Hej. A pani ako sa správala? Hrdinsky? Hogy viselkedtem. Mondtam a szemem, a polovica dala som zase dole, no, išla som kúpať kubiník. Keď törültem fel. Úgy csináltuk. Nemala som, že no jó, tak boli, ó, nie. Dala som, pozerala som, že ako vyzerá. Čip. O, dobre, išla som. No, na môj dušu, že ste tak to bolo. strhli? Len polovica bolo taký, no, polovica. A potom dala som všetko dole a už plávala voda, museli som ísť tam. Šúrolni. Ako blato tam bolo. Jasné. No,